Bol nebolo, bol raz jeden Uno, čo chcel hrať Call of Duty. Takže čauko, no a dneska je tam príde ďalšia video a dneska je to intro na rýchlo, pretože hráme Call of Duty, ak ste si nevšimli. To je vlastne tá najhoršia hra, robím srandu. OK, takže, toto je mulťák po dlhej dobe, teda ja som v živote mulťák nenatášal, preto po dlhej dobe, pretože tá doba vlastne neexistuje. To je jedno, v mulťáku som fakt hrozný. Skrátka, a nie, dneska sa nie sú shorts, a to, že hovorím tak rýchlo vlastne, že sa zapla hra, ja som nemal zaplé natáčanie. Takže wow. OK. Ja som sám zlý, hej. Som zlý. Páska. Ale tento loadout je mi súdené nehrať. Alebo hrať noob tu, poď. Poď! Neznášam granáty v tejto hre. Granite launcher v Call of Duty je tá najmenej logická vec, jaká vlastne existuje. Teda, ja si ten hre nerozumiem. V tejto hre mám 0 kg zatiaľ, a to je dosť biedné. Poď, musím dať kill. Nice! Aha, zistil som, v čom je to čaro. To stačí mieriť. Guys, tak to je psycho. Jako toto je open mic lobíčko. A našťastie, že som nie v lobíčku, kde má kdosi mic, pretože moje video by bolo RIV, rýchlo. Aha, ozaj, tento loadout si dá. Veďže som zabudol, že to je final stand, takže to budem dosť používať, pretože dosť umieram. Famas nefunguje. To je ninja, takže som neviditeľný pre UIVčka. Ha! Ješ tam ďalší? A to prečo? Ale fakt. Ale furt vyhrávame. Guys, toto bude moja prvá win hra. Zase s dvoma killmi, ako každá multiáková hra, ktorú som zahral za svoj život. Okrem tej prvej, tá mala 0 killov. Guys, dúfam, že vás Modern Warfare baví, ak áno, nezabudnite zanechať like a zdieľať to podobným zúfalcom ako ja, ktorí to ešte stále hrajú. Dúfam, že si video užívate, dúfam, že sa zlepším v tejto hre a dúfam, ja som si myslel, že je to týpek. To je jak tí Nuketown easter eggy v Black Opsoch. Tak tuto je to iba town, obyčajný town easter eggy v ne Black Opsoch. Som zmetený z tejto hry. Ale som promote, takže mám 4 killy, guys, to je rekord. Toto vyzerá asi, keď hrám Warzone, tam mám tiež pár kilov. Battle Royale samozrejme, ale ináč ako Liberty sú ináč. Ale toto je starý Modern Warfare 2, kedy ani ľudia netušili, že niekedy Warzone existovať bude. Teda maximálne Activision to tušil, ale vlastne počkaj, vlastne ani chcípe, že Battle Royale v podstate ešte neexistoval. Prvú hru sme vyhrali, takže Rage Quit sa nekoná, asi som nedal 10 kilov, ktorých som na videu chcel. Ale Rage Quit sa nekoná, to je tá pozitívna vec. Teda aspoň pre mňa, pre vás to bude možno, neviem. Vám je to jedno, že vy chcete iba gameplay, kvalitný. Blablabla. A mám nejaký bug, že sa mi to furt resetuje, keď to zapnem a vypnem a blablabla. Ježiš, tuto mapu neznášam, hej. Takže ak viete, tak mi poradte do komentárov a zase budeme intermission čakať.
Ja nechcem dať iba jednu hru v tomto videu. Viem, že to nebudú dva viny, lebo som není až taký geniálny, že v túto hru som proste zapol v strede, ako nejak som sa tam hekol, napojil. Takže, hej guys, proste priznajme si to, túto hru už nehrá toľko ľudia na PS-ku ako PlayStation 3, to už vôbec asi, ale ja hrám na PS3, takže tu je ten problém. No jasné, už sme rozdelení a ja som, neviem kde, ja som v tom horšom týme. No jasné, to je proste pre vás, proste aby ste sa na nejakých tých memečkách na mňa urobili, teda mimo, ja neviem, jak sa to vyslovuje, pretože absolútne umieram pri hraní toho a umiera aj moje mozgové bunky. Ale ako dúfam, že vás to baví video a budem rád, ak zanecháte proste like, ako a samozrejme aj odber, pretože nejak tak. Dúfam, že sa moje videá z Modern Warfare ľúbia, pretože dávam si na nich záležať. Včera som čo si natočil, či kedy. Ale túto mapu nemám rád. Teda, nemám rád je slabé slovo, ale chcem byť family friendly, aj keď viem, že pri Modern Warfare 2 nejde byť family friendly, ale sme Task Force, super. Task Force! Ah! Neznášam Magnum. Keby bol Akimbo, tak OK, ale to není Akimbo. Ja som pomalý a som tak trochu, ja neviem. Ja som tak trochu asi noob. Vieš, zo šepky lietajú peňaží, nejaké prachy, ale proste ja ty prachy nedostanem. Oh, nie, MPPčka, poď. Ha! Tak. Teraz sa tu vysoma. Ah, pomoc. Má MPPčka, ja som z toho UMPčka zmetený. Nemám rád UMPčko. Viem, že dá veľký damage, ale je zlé. Skrátka, teda ako hovoria, že je dobré, ale takto postavené nie je moc dobré. Ako holographic sighty som v žiadnom Call of Duty nehral zámerne, pretože proste ja holographic sighty neznášam. A ja nepoužívam tí equipmenty. Ako granáty, flešky a flešky som v živote nepoužíval. Takže to môžete si vyškrknúť. Poď. OK, flashnutý a poď. Ach, tak ten umre, nice. Stán do chrbta, takže asi aj ja umrem. A neumrel som, to je prekvapilo dobre. Že by killstreak headshot aspoň, no. Ten typek nás tu šikanuje. 3 killy, fakt. Nice. 4. Granát ma zabije, samozrejme. Stig granát ide, pardon. Som blbec, ja keby som hral mobilko, to hovorím. Semtexy, aj keď semtexy sa nevyrábajú ako ručné granáty, ale to je jednota presnosť historická. Neviem, aká umrí. OK. Ten typek je dole. To sú bolo na to typka. OK. Historická, neviem, vojenská presnosť, to nič nehovorí. V Call of Duty, že Semtex není ručný granát. Guys, toto je ťažké pre mňa. To umieranie, ako kápete. To vyzerá jak Adler. Warzone. Pardon, z Black Opsu. To mi patrí, že spadol, pretože som povedal Warzone namiesto Black Ops. Mám tu maratón, pretože ak hej, tak som celkom happy. Ale nie som si istý, nevidel som ty perky. Viem, že tu mám Death Streak Final Stand, ináč neviem, prečo odstranili Death Streaky. Guys, ja mám 7 kg, nemožné, že by som dala osmičku. Guys, dropneme. Dropneme 8 kg. Ak dáte like, tak možno dropneme 8 kg. Lebo mi to pomôže psychicky. Poď. Guys, to prčic. Mal som mať 9. Ešte 2 kg a a mám 10 kilovku, guys. Dúfam, že to natáča tá kamera. Aha.
Dám svou hajkilovku. Aha. Samozrejme v multiaku. Ja som multiak proste nehral, fakt. Ja som tryhardil ten split screen, nož, pretože za ten môj movement fakt sa ospravedlňujem, hovorím, že som to nehral dlho. Multiak. Boom. Teraz dúfam, má to spalo niekde pri animákoch. Tu je. Ah! Guys, ja chcem dať hajkilovku, prosím. Poď, tento bude umretý. Nice! Som down, ale... Je po typkovi. Takže som happy. Ešte jeden kill, guys. Chcem high killovku. Guys, prosím, dovolte mi dať high killovku. Ten holographic size som dosť podcenil, keďže... Jako, není zrovna najlepší, ale je hrateľný. Ja som dostal empa. Neznášam empou. Nice! Hajkilovka! Guys, 10 kilov! Toto je psychopatické. Wow! Nie, ja si nedám ísť andu. Proste 10 kilov je moja hajkilovka. To som presne chcel dať na videu, guys. Proste, ja som happy. A čumte, tu som ja, proste art. Neviem prečo. Ah! Už mi nie je dovolené prekročiť hranicu 10 kilov. A mne to nevadí, pretože som dal svoju high kilovku. Toto video sa bude hovoriť Modern Warfare 2, MW2, High Kill, alebo nejak tak. Guys, ja som happy, akože mám dosť zhliadnutí a neviem. Iba YouTube si myslí, že to, čo natáčam Modern Warfare 2, že to je Black Ops. Ale nie je to Black Ops. Shorts MW2, neviem, kedy natočím a... Som blbec, pretože som ten grát videl. Kde bol? Kempe. Nechcem fakt byť vulgárny. Ja som family friendly. Aby mi YouTube nezabanoval kanál. OK, guys, toto video prehráme. Túto hru. Ale mám hajkilovku, takže som šťastný. Ah, zozadu, super. OK, prehrali sme, takže toto by bolo pre dnešné video všetko a čau.